Toto je tretí diel miniseriálu o zápale močových ciest a teraz idem vám niečo povedať o bakteriálnom zápale, ktorý vzniká tým, že baktérie prejdú z okolitého prostredia do močového mechúra. Častejší je tento zápal u žien, pretože fyziológia je taká, že konečník je veľmi blízko ústia močového mechúra. U mužov je to fyziologicky veľmi ďaleko, veľmi oddelené. Navyše močová rúra u mužov je oveľa dlhšia ako u žien, takže baktérie, kým sa vyšplhajú hore do toho mechúra, tak si dajú riadnu prácu, preto u mužov sú bakteriálne zápaly dosť zriedkavé. Zápal vzniká buď tak, že sa črevné baktérie od konečníka dostanú do močovej rúry, alebo môžu sa tam dostať aj streptokoky zo znečistených rúk. Už sme si povedali, ako predchádzať tomu, aby sa črevné baktérie dostávali do močového ústrojenstva. Dôležitá je nadštandardná hygiena, umývať sa po každej stolici, po každom sexe, veľa piť. No a čo robiť, keď už zápal začne? V lekárni je fantastický prípravok, volá sa Block Urima, obsahuje špeciálny cukor D-manózu, ktorá vytvorí v močovom mechúri taký ochranný povlak. Tento cukor sa nevstrebáva do krvi, ide priamo do močových ciest, vytvorí tam taký povlak a nedovolí baktériám, aby sa prichytili. Keď začnete túto Block Urimu užívať dostatočne zavčasu, keď už teda cítite, že zase sa niečo deje, tak má také isté výsledky ako liečba antibiotikami a pritom to antibiotika nie sú, takže je to fantastické, že neoslabíte svoje telo antibiotickou liečbou a napriek tomu dokážete zvíťaziť nad bakteriálnym zápalom. Potom je veľmi dobrý prípravok tradičnej medicíny, to je kapucínková tinktúra, ktorá sa pri chronických zápaloch môže používať aj dlhodobo, pri akutných používame v tej akutnej fáze a ešte týždeň po, aby sme naozaj všetky baktérie zničili. Pozor by si však mali na kapucínku dávať ľudia, ktorí majú oslabenú funkciu štítnej žľazy, pretože sírne zlúčeniny, ktoré v kapucínke sú, môžu ešte viac znížiť produkciu hormónov štítnej žľazy. Ďalej je veľmi dôležitý pitný režim. Musíme preplachovať tie močové cesty, aby sme tie baktérie vyplavili von. Na to je obrovská škála urologických čajov. Ja osobne mám najlepšiu skúsenosť s čajom z Ciprianovej apatieky. Výrobca sú Agrokarpaty, ktorý obsahuje zlatobil, obsahuje prasličku, stavy krv, ešte niekoľko byliniek. Naozaj je to výborná zmes. Potom môžeme užívať aj samostatné čaje. Zlatobil je v latinčine panenský moč. A asi naši predkovia vedeli, prečo takto pomenovali túto bylinku. Má tiež veľmi dobré štúdie pri zápaloch močových ciest. No a mám aj dobrú skúsenosť s čajovníkovým olejom. Čajovník má tiež mnoho štúdií v boji proti baktériám, proti vírusom, proti kvasinkám. Môžete si zarobiť olej, kedy do nejakého základného oleja slnečnicového, olivového, kokosového nakvapkáte niekoľko kvapiek čistého, prírodného tea tree oleja. Dospelé ženy sa potierajú zo spodu, pri detičkách potierame podbrúško a kríže. A týmto spôsobom podporíme aj zvonka telo, aby sa preliečilo. Ak potrebujete viac informácií, napíšte mi na Bylinková mama alebo sa pridajte do mojej facebookovej skupinky Liečím deti prírodou.